Síce pekne vonia, ale pre alergikov je to silný alergén. Nachádzame sa v porastoch s invázným výskytom druhu rastliny, ktorá sa volá zlatobil. Zlatobile sú veľmi dekoratívne rastliny. Do Európy sa dostali v 18. storočí a odvtedy sa šíria po celom území Európy a po celom území Slovenska. Zlatobil kanadská má chlpatú stonku a zlatobil obrovská ju nemá chlpatú. Pre laikov to ale nie je dôležité, pretože obe sa správajú veľmi podobne a majú veľmi veľký invázny charakter. Je paradoxné, že ľudia ich ešte stále pestujú v záhradkách, pričom si neuvedomujú, aké sú nebezpečné. Na jednej rastline sú až tisícky semien, ktoré sa vetrom rozšíria do ďalších lokalít. Okrem semien sa pod zemou rastliny rozmnožujú aj plazivými výbežkami. Pomocou týchto plazivých výbežkov sa dokážu šíriť až na vzdialenosť desiatok centimetrov. Po rozoraní aj z takéhoto výbežku dokáže narásť nová rastlina. Šírenie zlatobile predstavuje ohrozenie pre biodiverzitu, pretože zarastá vzácne lúčne biotopy. Nachádzame sa v chránenom území a najmä v chránenom biotope európskeho významu. Sú to tzv. Bezkolencové lúky. Bezkolenec je táto vysoká tráva. Druhovo pestré, nízkobylinné a vzácne druhy lúk sú najviac ohrozené inváziou zlatobile. Toto je pichliač sivý, druh vlhkých lúk. A takto dopadne v porastoch zlatobile. Keď zlatobil napadne takéto lúky, tak strácame druhovú pestrosť, ktorú následne nevieme obnoviť. Nestačí rastlinu iba odtrhnúť, pretože semená dokážu dozrieť priamo na rastline. Porasty zlatobile dokážeme zastaviť kosením. Kosiť musíme predtým, než začnú rastliny kvitnúť, ideálne aj 2-krát ročne. Odstraňovanie zlatobile je beh na dlhé trate. Kosenie musíme opakovať niekoľko rokov po sebe, aby sme sa tohto druhu na pozemku zbavili.